Ráno je vraj ten najdôležitejší moment dňa. Stačí len otvoriť oči, vstať s odhodlaním, začať krásny nový deň. Všetko začína iba maličkosťami, ktoré robíme. Stačí sa nadýchnuť a povedať si: serem na to. Au, Kevin, čo robíš? Ty si normálny. Real talk. Some of you motherfuckers piss me the fuck. 7, 8, 9. No. You don't want to go run, you go run. You don't want to go swim, you go swim. You don't want to make your bed, you make your bed. That's how you start to callous your mind. Ale nie vždy sa na to srať dá. Pretože máš jasne definovaný cieľ, pre ktorý si ideš. Aj napriek tomu, že sa ti potí brada. Ahojte YouTubeoví priatelia, ja vás vítam pri prvom videu. Ja viem, trvalo to dlho, ale ako sa hovorí, radšej neskôr ako nikdy. Prečo je tu toto video? Prečo som sa na to dal? A prečo to trvalo tak dlho? Tak celá táto myšlienka YouTube vznikla v roku 2024, kedy som sa vrátil naspäť k súťažnému bodybuildingu. A išlo mi o to, aby som si vlastne zdokumentoval celú túto prípravu a život okolo toho, pretože život sa deje a mať niečo, k čomu sa môžeme radostne vrátiť a zaspomínať si znova, po prípade to naštudovať a zobrať si z toho ponaučenie, aby sme sa vyvarovali nejakým chybám, bolo podľa mňa veľmi podstatné. Ja by som sa ale chcel ospravedlniť, a to hlavne sám sebe, že to trvalo tak dlho, nakoľko zo začiatku som strašne riešil, čo si o mne ľudia povedia, ako to budú brať a či z toho budú nejaké hejty a proste veci, ktoré rieši asi každý jeden človek, ktorý má vystúpiť z nejakej komfortnej zóny, ale tým nás to dosť obmedzuje. A je dosť hodina a ja musím ísť. A potom prišla príprava a tým, že som si tieto videá chcel robiť sám a aj si ich robím sám, tak som sa nevedel poriadne sústrediť na tréning a viac som riešil to, či ma vidno v zábere, či je dobre nastavená kamera a veci okolo toho a moje sústredenie išlo úplne inde a tie tréningy som nevedel tlačiť tam, kam boli potrebné. Tak. A keďže bolo už po príprave a už bolo viac energie aj času na natáčanie, tak som tomu začal viac venovať. Ale aj tak všetky pokusy, čo som mal, som vymazal, pretože tak strašne som sa hnal za perfektným výsledkom, aby to video vyzeralo ako film, mini dokument, že som všetky tieto pokusy vymazal, ako som spomínal. Ale vtedy som si uvedomil dve podstatné veci. Že čím viac sa budem hnať za perfektným výsledkom, tým viac sa uberám o spomienky zo svojho života. A druhá podstatná vec je tá, že aj tí najlepší filmári sveta hľadajú práve objektívy s rôznymi defektami, ktoré im dodávajú charakter. Takže ja dúfam, že aj keď toto video nebude perfektné, ale bude mať nejaký ten svoj charakter, ktorým vás upúta a budú sa vám tieto videá ľúbiť. V týchto videách by som vám chcel ukázať celý svoj život, čomu sa venujem, šport, biznis a rôzne iné veci. Tak aby som vás tu zbytočne už nenudil týmito kecami, tak sa na to poviem pozrieť. Prvé, čo si ukážeme, je tréning a nožičky. Takže, jak ste mohli vidieť, pendulumy. Nezačínal som pendulami, začínal som nejakými zákopami, predkopami, čo si ukážeme za chvíľočku. A bolo tam veľa ľudí, takže som to niekde vedel extrémne natáčať. Preplnený nízke gym, takže čo sa týka nejakého komentovaného tréningu, tak to si necháme na ďalšie videá. Kľudne mi dajte do komentárov, aký tréning by ste chceli vidieť. Nohy, chrbát, prsia, alebo čo by vás najviac zaujímalo, to sa budem snažiť spraviť.
A tak, takže dáme si len taký zostrih nejaký, keď tak napíšem niečo dole k tým tréningom, a teda k tým cvikom, aby ste vedeli, že čo som išiel a koľko sérií. A tak, ale nebudem to komentovať dneska, lebo strašne veľa ľudí tu je a pozerajú po mne po nejakom dementovi, že kam to rozprávam. Akurát jedine tie AirPody v ušiach ma zachránujú, že si ľudia myslia, že telefonujem s niekým. Pani, vy akože nevidíte, že tu mám kameru a pokazili ste mi záber? Pani, toto mi fakt robíte. Fakt ste mi pokazili záber. Fakt ste mi pokazili záber. Táto slečna mi pokazila celý záber. Watch me win, then watch me do it again. Tell 'em I can't take no loss. My team hold no L's, no. Aiming for the top, can't make it by myself. I ain't taking no loss. I ain't taking no loss. Look, come on. Priatelia moji, prepáčte, že preruším to video, ale ja som chcel len toľko povedať, že tuto pod videom nájdete také maličké tlačítko, že odoberať. Kliknite na ňo, vedľa neho je taký maličký pálček, kliknite aj na to a týmto podporíte túto moju tvorbu a tento kanál, aby som sa mohol rozrastať trošku viac v týchto začiatkoch. A v budúcnosti plánujem veľmi zaujímavý koncept, z ktorého môžeš získať aj ty. Takže ďakujem za vašu podporu a naspäť k videu. Ideme to jednonožne. Väčšina tela proste chodím s jednonožným, lebo jednak som lenivý to nakladať. A za druhé, keď mi robili na koleni väz, tak odtedy je tá noha trošku slabšia. A keď to robím unilaterálne, tak mi to pomáha aspoň trošku lepšie zacieliť tú nohu, ktorú potrebujem a dať na ňu viac opakovaní alebo prípadne sa rozoplesiť. Ale základ je ten, že som lenivý to nakladať celé a potom skladať. Než takto si už porím robotu. Chceš niečo vidieť? Kopica si zral.